Granlund na druhú stranu a gól! Práve som chcel povedať, že Fíni na tomto turnaji majú výborné presilovky, krásne si to vedia hádzať a je to ich veľká zbraň. No a teraz prišla nádherná prihrávka, strela z prvej. Jarko Immonen po 19 sekundách využíva fínsku presilovku. Parádne zahrané. Dôležité bolo, že vyhrali buli a dokázali zostať v pásme. Rýchlo postavili vzorec. A tu na jasne sa presúvajú jasne dohodnuté signály. Hráč, ktorý dáva gól, si vyšiel medzi kruhy. Vycúval si to, strela z prvej. Nádherná akcia. To muselo potešiť oko každého fanúšika, aj norského. Takže 1-1,